konečne telka podľa vás. A netreba na ňu žiadne krabičky, káble ani dodatočné antény. Je dostupná skutočne na pár klikov a jediné, čo k nej potrebujete, je váš počítač, notebook, poprípade MacBook. No a idete na to. webtv.sk to je adresa, ktorú zadáte do vyhľadávača. Táto telka sa totiž kamaráti so všetkými najpoužívanejšími prehliadačmi aj rôznymi typmi počítačov či tabletov. Takto jednoducho môžete sledovať televíziu cez web a to kdekoľvek. Mám za to, že dobré veci majú byť jednoduché a máte si ich vedieť vyskúšať. A práve preto WebTV ponúka sledovanie každého jedného programu 5 minút úplne zadarmo. Keď si chcete overiť, ako dobre takáto webová televízia vysiela, jednoducho klikáte na obľúbený program a sledujete. Po chvíľke môžete prepnúť na detské, filmové, dokumentárne či regionálne vysielanie. Ak sa vám služba páči, klikáte ďalej, zaregistrujete sa alebo sa prihlásite tak, ako aj do rozhrania moj.antip.sk. Pod vašim účtom môžete mať hneď niekoľko zariadení, napríklad televíziu a k tomu 3 počítače. V sekcii Správa zariadení si tieto viete odobrať či pridať nové, a to automaticky, keď sa cez ne prihlásite. Oproti klasickej telke má táto webová jednu fantastickú výhodu. Naviguje vás presne podľa toho, čo sa vám páči a vytvára rebríčky. Najlepšie filmové, obľúbené detské, atraktívne dokumentárne kanály. Takže s Bohom prepínanie naslepo a dokonca, ak sa vám nejaký program extrémne páči, môžete ho veľmi jednoducho zdieľať aj so svojimi blízkymi či priateľmi. Okrem televízneho vysielania WebTV ponúka aj archív, rádia a kamery. Mnohokrát sa snažíte dopátrať k archívu jednotlivých televízií a je to plné reklám a podmienok. Tento archív ponúka všetko veľmi prehľadne. Po dňoch po televíznych staniciach a keď nájdete, čo ste hľadali, jednoducho kliknete play. Rádia aj s ich programom vysielania si viete pomocou tejto služby tiež veľmi jednoducho spustiť a vytvoriť si tak z vášho počítača hudobného spoločníka. Zastavím sa ešte pri tlačidle kamery. Tie poskytujú skvelý monitoring. Ponúkajú pohľady na dopravné križovatky, ale aj na Kriváň, Banskú Štiavnicu či Štrbské pleso. Vďaka ním sa teda dozviete, koľko snehu je v Tatrách, alebo či vás čakajú zápchy na ceste do práce. Poďme si teraz WebTV upraviť podľa seba. Takto jednoducho si v nastaveniach viem meniť poradie kanálov, aby som na vrchu mala vždy to, čo pozerám najradšej alebo najčastejšie. Viem si spraviť svoj vlastný výber obľúbených kanálov a dokonca niektoré programy môžem aj skryť. Niektoré nastavenia za vás urobí samotná WebTV a to automaticky. Napríklad si sama nastaví kvalitu obrazu podľa rýchlosti vášho internetu a vysledujete svoj program plynulo a bez prerušenia. Zážitok z pozerania zlepší aj funkcia Picture in Picture, teda obraz v obraze, aby vám nič neuniklo. Viete tak popri sledovaní napríklad nakupovať v e-shope. Každý kanál ponúka prehľad až na 14 dní vopred a aby ste nezabudli na svoj obľúbený program, môžete si nastaviť pripomienku a WebTV vás upozorní na jej začiatok. Dalo by sa povedať, že WebTV dokáže urobiť z vášho počítača hneď niekoľko zariadení. Môže to byť rádio, televízia, môžete sledovať živé kamery a aktuálne situácie. No a samozrejme, najväčšou výhodou je to, že si to môžete zobrať úplne kdekoľvek, kde len potrebujete, kde si viete preniesť váš počítač. Ja vidím veľkú výhodu aj v tom, že keď práve potrebujem žehliť, beriem počítač a celá rodina môže pozerať Disneyovky, po prípade manžel futbal. Takže toto sú tie výhody. Nech sa páči, klikajte www.webtv.sk.